Dobre, takže teraz sa nachádzame momentálne na povale púde. V týchto miestach sa nachádza kotolňa, takže nazveme si to povola púda s kotolňou. Toto je veľmi komplikovaný priestor, lebo ako máte možnosť vidieť, je tu strašne veľa rôznych zón hasenia. Napríklad sa nachádza tu za túto technológiou. Potom máme samostatnú zónu hasenia túto. Potom za jedálňou sa nachádza ďalšia časť. A samostatné zóny hasenia, tých je tu milión. S tým vás teraz ani nebudem otravovať, ale to budú potom na stenách. No, to čo vám chcem vysvetliť v skratke, aby ste pochopili, a potom vám to nacením. Takže tu nás sa potom vlastne nachádza tento trám, kde keď umiestnime MP5 takto, počkajte, skúsim tam položiť. Samozrejme bola by uchytená potom na týchto dvoch drevách, aby to lepšie držalo, lebo keď ju dám vlastne takto, tak kopíruje vlastne uhol. To vám teraz ukážem. Čiže tu by sa nachádzala MP5, to 360 stupňové hasenie. Tu nahore by bol senzor na tomto tráme. A pokiaľ by vlastne táto zóna, tento priestor začal horieť, tak MP5 vystrelí a hasí túto stranu, vrch, spodok a samozrejme aj sem. Takže vlastne vieme celý tento priestor vykryť. Potom sa nachádzame tu za technológiou. A toto je samostatná zóna hasenia, kde by sa rovnako dala MP5. Niekde tu by sa umiestnila. A v prípade, že vlastne by táto zóna začala horieť, tak samozrejme táto samostatná hasiacia jednotka, senzor a MP5 by komplet celý tento priestor zahasilo. No a takto vlastne samostatne budem vlastne naceňovať jednotlivé zóny hasenia tejto púdy, povaly, kde sa nachádza kotolňa. Je to tu fakt, že strašne veľa mŕte. A toto budú samostatné zóny hasenia, kde je milión harampádí, milión sprachniveného dreva, všetko čo dokáže horieť. A hlavne je tu plyn. Ak sa dovtedy nezabijem a dostanem sa, tu nám máme hlavný prívod plynu, plynový uzáver. A jednoznačne toto je kritická časť, ktorá sa bude samostatne hasiť znovu. Na stene bude senzor MP5, ak by táto zóna horela, tak sa sama zahasí.